Nachádzame sa na podniku Dolina z Polesero. Moje meno je Vladimír Palo. Obhospodarujeme 950 hektárov, z toho 400 hektárov ozimnej pšenice mäkkej. Ako fungicid používam už dlhšiu dobu, zhruba 4 roky, Elatus Zera, s ktorým som veľmi spokojný. V minulosti jeho účinok bol dostatočný. Táto sezóna bola, ako vieme, dosť obťažná z hľadiska vysokého tlaku hubovitých chorôb, kde takisto preukázal svoju kvalitu. Taktiež som ho používal jednak v pšenici a aj v jarnom jačmeni, kde takisto zvyšoval kvalitatívne parametre a tiež som bol s tým spokojný. Do ďalších rokov myslím si, že nakoľko sa viem naň spoľahnúť, tak uvažujem o ďalšom používaní tohto prípravku. Z mojich skúseností môžem ho doporučiť pre použitie aj teda ostatným, nakoľko má širokospektrálny záber a myslím si, že je vhodný jednak na ošetrenie vlajkového listu a jednak do klasu.